Čo nesmiete jesť, ak liečite vysoký krvný tlak tabletkami? Odpovedám na vaše otázky. Skutočne, strava môže znížiť účinok liekov na nulu. Uvediem 7 častých vinníkov a stručne prečo je to dôležité. Prvé, grapefruit bráni pečení spracovať časť liekov a ich účinok sa stáva nepredvídateľným. Tlak môže klesnúť príliš prudko. Druhé, soľ zadržiava vodu, zvyšuje opuch ciev a tabletky potom pôsobia slabšie. Aj malé dosolenie hotového jedla už pridáva zbytočný tlak. Tretie, alkohol zosilňuje nežiaduce účinky mnohých prípravkov. Objavuje sa závrat, slabosť, môžu nastať mdloby. Štvrté, sladké drievko dáva sa do čajov a sirupov, zadržiava sodík a vodu, zvyšuje tlak a bráni stabilizácii. Piate, mlieko a syr. Vápnik a bielkoviny môžu zhoršiť vstrebávanie niektorých liekov. Tableta prejde a užitok je menší. Šieste, listová zelenina pri niektorých liečebných schémach je bohatá na draslík. Ak máte predpísané prípravky, ktoré zvyšujú draslík, nadbytok zelene spôsobí výpadky v práci srdca. Siedme, banány. Aj to je zdroj draslíka. Pri niektorých liekoch je jeho nadbytok nebezpečný pre rytmus. Vždy si porovnajte jedálniček s odporúčaniami a je lepšie vyčkať 2 až 3 hodiny s týmito potravinami po užití liekov. Z praxe strava prináša až 60% úspechu liečby. Chcete vedieť, čo ešte pomáha cievam a jemne podporuje tlak? V centre Bolotova sme pripravili špeciálny jedálniček. Napíšte do komentára slovo menu a pošlem vám ho do súkromnej správy.